Monto je náš projekt. Monto je projekt mladej rodiny, Danielov, môj a našich detí. Montoy ako značka bola inšpirovaná aj Mariou Montessori, ňou navrhované pomôcky, ktoré využívala vlastne ona, zhodujú s tou našou filozofiou nielen v Montoyu, ale aj vo výchove samotnej, a to práve preto, lebo vo veľkej miere podporujú nezávislosť a slobodu dieťaťa a možnosť jeho rozhodovania. No a výsledkom je Montoy. Prišli sme na to, že vlastne tie hračky si chceme vyrábať sami, tým, že Daniela vždy bavila práca s drevom a všetky voľné večery, všetok voľný čas sme trávili výrobou hračiek pre Matúša, už dnes teda pre obidve naše deti. Nestačí len tú hračku samotnú kúpiť, ale k takejto hračke a pomocke, nazvem to alternatívnej alebo teda trošku inej, je potrebné aj to dieťa viesť, lebo ono samotné veľakrát nevie si tam nájsť taký ten zmysel, hej, keď má autíčko, tak vie, že s tým autíčkom má ísť, keď má bábiku, hej, že vie to v jednoduchosti využiť tam akoby, ale túto trošku potrebuje veľakrát návod od toho rodiča, že ako. Drevo ako také samo o sebe je prírodný materiál, takže nie je žiadno toxické, ani žiadno nemôže dieťaťu ublížiť. A pravda, že čo mu môže ublížiť, je jeho nedostatočné opracovanie a nejaké triesky a podobne, takže vlastne veľmi si dávame záležať hlavne na vybrúsení tých vecí a dokonalom opracovaní. A potom následné ošetrenie toho dreva. A pracujeme teda buď s vodoriediteľnými farbami, ktoré majú atesty na výrobu detských hračiek a zároveň atesty na priamy styk s potravinami, to znamená, že keby z nich dieťa dokonca aj jedlo, tak sú nezávadné. A takisto používame laky presne s týmito atestami, to znamená, že aj čisto lakované drevo spĺňa atesty na priamy styk s potravinami aj na výrobu detských hračiek. Budúcnosť sa riadi budúcnosťou našich detí. To znamená, že postupne tak, ako naše deti rastú, tak prichádzajú nové potreby, ktoré im potrebujeme zabezpečiť. A to už dneska minimálne na pol roka až 3/4 roka dopredu vieme, čo treba vyrobiť v našej domácnosti na to, aby deti sa mohli ďalej rozvíjať, hrať a vzdelávať. A s tým súvisí aj Montoy, lebo aj ten sa bude presne týmto smerom uberať. To znamená, že je to niekoľko desiatok nových produktov, ktoré chceme pridať. A zároveň chceme možno stránku viac špecializovať na tieto naše vlastné produkty a na túto našu vlastnú výrobu, pretože dneska na stránke nájdete aj mnohé produkty iných firiem, iných značiek, ktoré sme si v minulosti vytipovali. A od tohto sa chceme trošku oddialiť a chceme vyslovene ostať pri tom našom, pri tej našej výrobe. No a jedna z takých plánovaných vecí je zákazková výroba.